Čiže vítam vás, milí kolegovia, vážení priatelia, investori spoločnosti Skyward Community. Opäť je útorok tu, v ostrovnej veži priamo zvonia, čiže bolo 20 hodín. Ja som mal dnes taký perný deň, prakticky som celý deň pri počítači. Mal som 3 meetingy, začínal som ráno o 6 individuálnym mojim tréningom s mojim koučom. Začínali o 6 do 9. Potom som sa trošku pešil v záhrade, potom som si urobil prípravu na meeting s top expertami. Možno niektorí z vás boli tam prítomní. Potom som mal ďalší meeting a teraz mám pravidelný webinár pre začiatočníkov, respektíve pre tých ľudí, ktorí majú záujem dozvedieť sa informácie z prvej ruky technológie o spoločnosti Skyward Community, ako sa možno účastniť v tomto krásnom projekte. Trošku sledujem aj to dianie, ktoré sa deje tu okolo nás, okolo mňa, na Slovensku, v Európe, vo svete, dejú sa veľmi zaujímavé veci. Samozrejme, nie všetko sa dá dozvedieť na oficiálnych stránkach, niekde na internete alebo z našich médií. O to viac ešte raz vás prosím, žiadam, sledujte aj iné médiá, lebo naozaj ten čas na prípravu, na založenie si naozaj prosperujúceho biznisu sa kráti. Očakávajú sa významné udalosti v septembri, veľmi významné udalosti v bankovom systéme sa očakávajú v októbri, takže buďte vnímaví, buďte otvorení k tým novým informáciám, hľadajte ich a samozrejme berte zodpovednosť do vlastných rúk, ja o tom hovorím stále, lebo vo svete nie je veľa možností, kde naozaj za relatívne krátky čas si môžete vybudovať veľmi prosperujúci biznis pre seba, pre vašu rodinu, na to, aby ste si vedeli potom samozrejme tie veci, ktoré prídu, ľahšie prekonať a naplánovať si vašu budúcnosť. Ja to dnes nebudem nejakým spôsobom veľmi naťahovať. Ja by som prešiel priamo k prezentácii. Po prípade, pokiaľ budete mať nejaké otázky, tak mi píšte počas mojej prezentácie do chatu a na konci mojej prezentácie by som na tie otázky, pokiaľ budú, samozrejme odpovedať. Takže ešte raz vás vítam z Českej republiky, z Moravy, zo Slovenska, po prípade, ak ste odinakadiaľ, samozrejme aj vás. Vítajte na ďalšom informačnom webinári spoločnosti Skyward Community podaní mojej maličkosti. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015, investor, podporovateľ projektu spoločnosti Skyway od júna 2017 na pozícii top expert. Pevne verím, že kandidujúci za nejaký primeraný čas na pozíciu Sky expert a od decembra 2017 som členom vedenia spoločnosti Skyward Community. Toto krátko, ako z mojho predstavenia môžete vypadať, že som začínal svoju spoluprácu so spoločnosťou v roku 2015, v decembri, tesne pred Vianocami. A podarilo sa spolu s niektorými mojimi priateľmi, známymi a spolupracovníkmi hneď nasledujúci rok, apríl v roku 2016 navštíviť prvý ekofestival spoločnosti Skyway, kde naozaj sme ostali milo prekvapení. Videli sme, kde idú naše príspevky na projekt.
Videli sme, čo z toho môže byť pre budúcnosť ľudstva. Tak ako som už viackrát hovoril, že pán Junický je mysliteľ, je to vizionár, ktorý vie predpovedať, respektíve má nejaký taký ten šiestý zmysel na riadenie takýchto projektov, ako dobre viete, riadi už niektoré projekty aj v rámci OSN, dostal aj nejaké grandy a tak ďalej. Budem o tom samozrejme niečo hovoriť počas mojej prezentácie, ale hovorím to kvôli tomu, že v takomto grandióznom obchode, do ktorého máme čest sa zapojiť, naozaj potrebuje ľudí vizionárov, potrebuje ľudí, ktorí vidia trošičku za ten horizont. Ja som pri prvom osobnom stretnutí s ním, to bolo na tomto ekofestivale, kde som bol medzi tými ľuďmi, ktorí dostali pozvánku na jeho oslavu narodenín, bol sa narodil v apríli. A veľmi ma prekvapil jeho prístup, jeho ľudskosť, jeho profesionalita a jeho prístup k ľuďom. A určite to prospieva tomuto biznisu, nakoľko naozaj na čele spoločnosti, na čele tohto projektu stojí muž na svojom mieste. Samozrejme, v minulosti tiež boli rôzni vizionári, rôzni ľudia, ktorí hľadali, aké systémy budú v budúcnosti, alebo aké dopravné systémy, alebo mali vízie. Proste niektorí o tom písali básne, niektorí o tom písali knihy, ako Jules Verne napríklad. Medzi takýchto ľudí patrila je maliár Einem, ktorý žil v cárskom Rusku a roku 2014 namaloval niekoľko obrazov, ktorých vložil svoje vízie budúcnosti a ako môžete vidieť aj na tomto obrázku, tu môžete vidieť, aby som trošičku vyrovnával dopravný systém spoločnosti Skyway. Na tomto ďalšom obrázku tiež je namalovaný dopravný systém na druhej úrovni. Predstavte si roku 1914 v cárskom Rusku, keď len málo áv bolo ešte v cárskom Rusku, dokonca neplatili ešte ani nejaké predpisy pre vodičov. Na tomto tretom obrázku opäť môžeme vidieť dopravu zavesenú, nejaká električka je tu, proste nejaké kabinky na druhej úrovni. To sú tie vízie, ktoré majú jedno také riziko, že buď sa naplňajú, alebo sa nenaplňajú. Aj vízia elektromobilu bola z začiatku veľmi kladne prijatá na prelome storočí, kde elektromobil mal lepší výhľad na uplatnenie ako dieselový motor. A predsa proste okolnosti, dejiny, nejakí vodcovia z istých zištných dôvodov uprednostnili rozvoj dvojtaktného, respektíve dieselového motora. A nejak elektromobil ostal zabudnutý. Samozrejme, potom to je dôležité nielen na tom jednom človeku, ale na jeho okolí, na tom kolektíve, ktorý na takýchto výskumoch, vývojoch, víziách pracuje, aby sa to aj nejakým spôsobom zrealizovalo. Niekedy je to ťažšie, niekedy je to samozrejme ľahšie. Otázka je stále, čo z tej vízie postupom času vznikne. No z tejto vízie týchto namalovaných obrazov, ktorým dal maliar Einem názov, že Moskva 200 rokov, áno, ja už teraz som pevne presvedčený, že tú jeho víziu predbehne 100 rokov a bude tá doprava na druhej
úrovni aj tej Moskvy. Otázka je, za akú cenu a za aký čas. Lebo dnešná situácia, dnešná realita je taká. Má ďaleko od dopravných systémov na druhej úrovni, budované nad zemským povrchom. To je reálny obrázok zo Spojených štátov. To sú reálne obrázky z veľkomiest Ázie. Napríklad našimci si veľmi ťažko vedia predstaviť, pokiaľ neboli napríklad v Hanoji, že ako môže v jednom meste žiť 20 miliónov alebo 25 miliónov obyvateľov. Je to štvrtina, možno pätina obyvateľov celého Vietnamu. Vietnam má zhruba 95 miliónov obyvateľov. Ako môže 20 miliónov žiť v jednom meste, keď celé Slovensko má zhruba 5,1 milióna. A tí ľudia dennodenne chodia do práce, dennodenne potrebujú jesť, dennodenne potrebujú piť, chodia do reštaurácií a tak ďalej, premiestňujú sa. A čudujú sa svete, nemajú tam nejaké predpisy cestné. Ohľadoplnosť. Aj menej nehôd ako hoci kde inde vo svete. Čiže toto je tá realita, ktorá sa naplňala a mne prechádzajú zimobriavky, veľakrát po chrbte, keď takto sa bavím s nejakým odborníkom o tejto problematike, lebo vedci, odborníci ohľadne dopravy hovoria, že do roku 2050 sa doprava má, alebo počet aut sa má zdvojnásobiť. Pokiaľ nezačne sa implementovať nový druh dopravy, nový dopravný systém. Preto sme práve my tu, dnes, preto rozširujeme tú myšlienku strunovej technológie, o tom budem hovoriť postupne, aby sme do toho momentu neprišli. Aby naozaj o 30 rokov, aby sme tu nezažívali naozaj ten spôsob života, že už potom bez masiek, ale už možno, že aj s filtrami, nebudeme môcť ani vyjsť na ulicu. Lebo teraz máme skúsenosti, aké sú tie podmienky vo veľkomestách, kde v podstate počet áv dostihol počet obyvateľov. Takže preto je dôležitosť zapojenia sa mnoho ľudí do tohto projektu, o ktorom za chvíľu budem hovoriť. Podobná situácia je v prístavu. Ja som navštívil niekoľko veľkých prístavov. V Európe som niekoľkokrát navštívil prístav Hamburg. Do Južnej Amerike som navštívil prístav Montevideo. No, katastrofa. Takže aj premiestňovanie tovarov, nie ľudí, proste bude závisieť od toho, aké dopravné systémy budú v blízkej budúcnosti implementované. Ono, navštívil som niektoré arabské krajiny. Arabi budujú krásne cesty. Vlastne tí zahraniční robotníci, ktorí robia na Arabov, aby som bol presný, budujú krásne cesty. Pokiaľ nepríde púštna búrka alebo piesočná búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska sú haldy, stovky a stovky tón piesku. Poznáme, dneska som sa rozprával s Vierkou, s Merkou, hovorí, že na východnom Slovensku padajú jeden most za druhým, že v takom sú dezolátnom stave. Je potrebné s tým niečo urobiť. Poznáme v zime zimné kalamity. To sú veci, ktoré veľmi ťažko sa dajú ovplyvniť, lebo je to príroda. Zatiaľ hovorím, že chvála Bohu, prírode až tak veľmi rozkazovať nevieme, čo je podľa mňa dobré. Ale môžeme prekonať tieto katastrofy s menšími následkami, ako ich prekonávame momentálne. Viete, je paradoxné na nás ľuďoch, že ničíme sami seba. Nielen to, ničíme prírodu, ničíme všetko okolo nás, rastlinstvo, živočíštvo a tak ďalej. Dokedy? Veď keď sa existuje nejaký bod, o ktorom už vedci celkom konkrétne hovoria a ste čítali
zápisky z videí pána Junického. Pán Junický tam tiež hovorí, že ešte pred 10 rokmi vedci hovorili o 2,5-3 generáciách, že keď tam vymenia tieto, dajme tomu, 3 generácie, tak ak sa nič nezmení, tak už z toho bodu nebude návratu ohľadne zaťaženia jedmi a rôznymi inými látkami na planéte Zem. Už teraz hovoria o 2 generáciách. 2 generácie, to je menej ako 50 rokov. Takže naozaj je čas od všelijakých rokovaní a prísľubov a hovorení prejsť reálnym skutkom. Osobne si myslím, že aj vývoj v poslednom čase ohľadne elektromobilov je to krok dopredu. Samozrejme, že v tých mestách postupným zavádzaním tých elektromobilov sa môže tá situácia trošku zlepšiť, aspoň niečom, napríklad to nečistenie vzduchu, ale nezlepší sa ohľadne počtu aut, ohľadne čakacích dob, že zápchy budú, to je jedno, či tam bude elektromobil, či dieselový, či benzínový motor. Ale zase tú elektrinu je potreba niekde aj vyrobiť. Na 91% všetká energia sa vyrába v elektrárniach, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu. Máme samozrejme nukleárne alebo atómové elektrárne, tam zase je problém, kde s nukleárnym odpadom a s bezpečnosťou. Preto sa nikto z nás nechce prežiť takú katastrofu, aká bola na Ukrajine, Černobyl, že? Čiže, áno, riešime niečo, ale skôr ľudstvo potrebuje systém, ktorý ako celok rieši aj ostatné veľmi znepokojujúce faktory, ktoré majú veľmi negatívny vplyv. Ktoré sú to tie problémy? Je to preťaženie dopravných ciest, o tom som hovoril. Zápchy elektromobily nevyriešia. Nedostatočná bezpečnosť. 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok v dôsledku dopravných nehôd. Počet sa stále zvyšuje. A čo myslíte, že zvyšovaním počtu aut, čo sa bude diať? Opäť aj obetí bude viacej na cestu. Vyčisťovanie životného prostredia. Kardinálny problém ľudstva. Odborníci na životné prostredie tiež hovoria že, a dvíhajú prst, že ak sa po 10 rokov rezolútne sa nezmení systém dopravy, tak sa dostaneme do bodu, z ktorého nebude návrat. A toto bol tiež jeden bod, keď som uvažoval o tom, či sa pripojiť k tomuto projektu, či ho podporiť, či ho propagovať. Práve toto bol jedno z rozhodujúcich činiteľov, kde som videl veľký potenciál tohto projektu, túto katastrofu zastaviť. Ale na začiatok aspoň hodne oddialiť. Štvrtým problémom, najväčším problémom doprave je vysoká energetická spotreba. No, áno, na jednej strane vznikajú nové technológie, zavádzajú sa nové systémy, ale paradoxne, každým rokom sa zvyšuje aj spotreba surov. Proste je nás stále viac. Momentálne 7,5 miliardy. Že? Ľudia potrebujú teplo, potrebujú vodu, potrebujú elektrinu. Čiže naozaj tie zdroje sa vyčerpávajú veľmi rýchlym tempom. Vedci, odborníci, výskumníci, dlhé roky sa snažia vymyslieť dopravný systém, ktorý by jednak neohrozoval chodcov, ktorý by bol ekonomický, ktorý by nebol lacný, nebol drahý samozrejme, ktorý by neznečisťoval životné prostredie, kde by bolo menej dopravných nehôd a tak ďalej. No za tých 50 rokov
je celá história povojnová, kde sa naozaj ľudstvo snaží vyvinúť niečo zmysluplné, sa vymyslel magneticko levitujúci dopravný systém firmou Siemens. Takže absolútne sa v praxi neuplatní. Kilometer takéhoto dopravného systému stojí viac ako 70 miliónov dolárov. Toto je ten magneticko levitujúci systém. Horibilné náklady na prevádzku. Vybudoval sa jeden projekt v Číne za 4,5 miliardy dolárov a celý výskum, celý vývoj toho projektu stál 50 rokov stále viac ako 6,5 miliardy eur. Nikde inde ho nemáte. Takže minúť peniaze daňových poplatníkov na niečo, čo sa vyvíja 40 až 50 rokov a potom to nie je osob, to je veľký hazard. Samozrejme, že hneď po vojne v Nemecku sa začali budovať, myslím, dve takéto trate sa vybudovali v Nemecku na druhej úrovni, lenže pozrite sa na tom monštru. Už vtedy odborníci uvažovali položiť dopravu na druhú úroveň, na cenu. Čína je v tomto preborníkom, Číne vznikajú dopravné systémy, no samozrejme opäť je otázka spotreby materiálu, otázka náročnosti vo financiách. Asi by v každom meste takýto dopravný systém nemohol existovať na druhej úrovni. Ani zubačky, lanovky nie sú riešením pre už terajšiu dobu, môžu napomôcť samozrejme tam, kde je potrebné. Ja som mal veľmi veľký zážitok, prvýkrát, keď som bol v Starom Smokovci na zubačke po Vysokých Tatrách, ako počas výletu zo školy. Je to atrakcia pre deti, ale nerieši systém dopravy v horských oblastiach. To dnes budeme hovoriť o technológii, o revolučnom, inovatívnom dopravnom systéme pre 21. storočí. Aspoň som sa opravil o systém, o dopravnom systéme, o technológii. Nie je tu reč o vynáleze nejakého nového auta na nejaký zvláštny pohon. Nebude tu reč o vynáleze nejakej kabínky, ale bude tu reč o novom dopravnom systéme pre 21. storočie, ktorý postupne, ja tomu verím, nahradí konvenčné dopravné systémy. Je to dopravný systém spoločnosti Skyway. Sú to dopravné systémy, ktoré sú stavané na druhej úrovni o výške 5, 10, 15, 20 metrov podľa reliefu. Sú to dopravné systémy pre osobnú prepravu, nákladnú dopravu, turistickú prepravu, vysokorýchlostnú prepravu, mestskú dopravu, medzimestskú dopravu, prepravu morských kontajnerov, prepravu rôznych druhov surovín, materiálov a tak ďalej. Nakoľko sú stavané na druhej úrovni, všetky potrebné inštalačné inžinierské siete, ako káble, elektrické, internetové a tak ďalej, všetko je zabudované v kolejnicových systémoch. Či už takéto kolejnicovej estakáde, alebo jednoduchší kolejnicových systém. Je to dopravný systém, ktorý využíva čistú energiu, je ekologický, bezpečný, lacný a slúži na dlhé roky, predpokladaná životnosť do 100 rokov. Jeden kilometr tejto zložitej estakády, kde mimochodom môžeme zavisiť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Jeden kilometr začína pri cene 1,5 milióna dolárov. Ja som hovoril, že spoločnosť Skyway buduje dopravný systém. Vrátanie trás, vrátanie kolejnicových systémov, vrátanie kabíniek, vrátanie samozrejme tu nie sú potrebné nejaké nadjazdy, podchody a tak ďalej. Čiže naozaj
keď zoberieme celý ten komplex dokopy, priemerná cena to 1 km aj so stanicami, aj s prestupovými miestami, aj s kabínkami, aj s kolajnicovými systémami, aj s tými vymoženostiami okolo internetu, aj s rôznymi zberačmi, čiže zo všetkým od nejakých 3,5 do 6-7 miliónov dolárov. Nehovoriac o rýchlosti, akým sa dá takýto dopravný systém vybudovať. Čo nehovorím o nejakej budúcnosti, že áno, však si ľudí povie, však to je také science fiction, to áno, bude možno o 30, o 20, o 50 rokov. Nie, ja hovorím o reálnom dopravnom systéme, ktorý už funguje u viacerých krajín. To sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, o ktorom ešte budem hovoriť, ktorý je vybudovaný v Marinej Gorke, nedaleko hlavného mesta Bieloruska, Minsk. Tam, kde teraz sú tie nepokoje, a som zvedavý tiež, ako to všetko dopadne. To sú reálne obrázky. Toto je dopravný systém Unibike pre dve osoby, hodinová rýchlosť maximálne do 150 km za hodinu. Vidíte, že tento dopravný systém alebo táto kabínka sa pohybuje po takýchto zdvojených kolajniciach. To sú kolajnice, prosím vás, nie lana. Hovorí sa im strunové, nakoľko vo vnútri telesa tej kolajnice sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, ono sú napnuté na určité pnutie a to pnutie udáva nosnosť tej kolajnice a potom vnútrašok tej kolajnice vyplnený takou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá má niekoľko funkcií, samozrejme pôsobí ako antikorozný prípravok proti hrdzaveniu tej kolajnice znútra, pôsobí samozrejme aj ako taká bariéra na tlmenie zvuku. Tie kolajnice nie sú hrubšie ako tento môj mobil. Ktorí ste boli v ekotechnoparku už niekoľkokrát, to môžete dosvedčiť, že naozaj tie kolajnice sú tam a po týchto kolajnicách vyjazdia naše dopravné systémy. Tu máme trojsekciovaný unibus, tiež je to mestská doprava, respektíve medzimestská doprava s rýchlosťou okolo do 150 km za hodinu. A tento unibus je závesený na tejto kolajnicovej estakáde. Tu v pozadí vidíte stanicu v tomto ekotechnom parku. A tu je dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún vo vnútri tých kolajnicových systémov, tak môžeme na tie isté kolajnice zavesiť ťažší dopravný systém, to je unibus 14. Tu máte možnosť vidieť náš skvost, je to dopravný systém Unijot s rýchlosťou do 500 km za hodinu, plus sa momentálne vyvíja brat tohto Unijotu s rýchlosťou do 600 km za hodinu. Je to dopravný systém, ktorý sa bude využívať medzinárodne, medzikontinentálne. Toto je tiež reálny obrázok zo skúšobnej jazdy v Marinej Gorke. Tu máte možnosť vidieť jednokolajnicový dopravný systém Univind, ktorý je ideálny ako dopravný systém do horských oblastí a ľahko prispôsobiteľný samozrejme aj na prepravu lyžiarov v lyžiarskych strediskách. Toto máte možnosť vidieť dopravný systém pre prepravu sypkých materiálov. Ďalej tu máme možnosť vidieť kombináciu dvoch dopravných systémov, Unijot v kombinácii s Unibusom, nezávisle samozrejme na sebe tieto dva systémy. Tu máme možnosť vidieť takú fotomontáž, ale slúži, veľmi dobre slúži na porovnanie. Predstavte si, koľko asi môže stáť vybudovanie takéhoto mostu.
tie strunovie, respektíve lanoví, lebo tieto lana alebo struny držia tento most. V porovnaní s našou dopravnou technológiou. To znamená, že v porovnaní s kabínkami, ktoré v tomto prípade nahrádzajú autá, ktoré jazdia po tomto moste, ktoré sú nezávislé na sebe, lebo každá kabínka má svoj osobitný pohon. Sú to autonómne tzv. Dopravné androidy. Piatá generácia, už teraz sa vyvíja šiesta generácia týchto androidov. To už budú dopravné roboty. A skúste porovnať tú cenu. Koľko by zhruba, okoľko by bola lacnejšia naša doprava napríklad v tej Bratislave, z každej ulice, ktorá z bratislavskej strany vyústuje k Dunaju, by sme takýto dopravný systém mohli vybudovať za zlomok sumy, ktorý by sa použil na vybudovanie ďalšieho mosta. Kapacita takéto dopravného systému je okolo 20 tisíc klientov za hodinu. Je to veľmi flexibilný dopravný systém, kde v tej špičke môžeme počet kabínek zvýšiť. Počas dňa, keď sa prepravujú viac menej turisti, tak počet kabínek môžeme znížiť. A samozrejme ešte pri použití týchto koľajnicových systémov nie je potrebné vybudovať ani tieto stožiare, nakoľko 600 metrov od seba, ak sú podporné systémy, tak môžeme budovať tieto koľajnicové systémy bez podpory. Tu je možnosť vidieť aj Bratislavu cez diaľky. Také škaredé počasie bolo, keď sme to s dronom nahrávali, lebo bolo z toho aj video, žiaľ momentálne nemám k dispozícii. Tuto máte tiež možnosť vidieť, aké by to bolo jednoduché. Jeden stožiar podporný na strane Petržalky, druhý stožiar na strane Bratislavy, ako Dunaj v tých miestach je široký 300 metrov. A to dokonca vedľa seba dva takéto nezávislé dopravné systémy. Momentálne budem ešte o tom viacej hovoriť. V Šarži sa buduje tento dopravný systém Unicorn na prepravu morských kontajnerov, to sú 40-stupové morské kontajnery. Tu ich máte možnosť vidieť v kombinácii s medzimestskou dopravou. Vidíte, ako efektívne je ten systém postavený nad cestou. Toto je nakladanie, vykladanie nákladných morských lodí. Poďme sa pozrieť aj na spotrebu, nakoľko, ako som hovoril, tá energetická náročnosť technológií z roka na rok stúpa. Zoberme si dva príklady, napríklad prvý prípad je to 14-miestny unibus. Pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na jedného pasažera. 0,12 litra. A víte, keď idete s rýchlosťou 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km a sedíte tam sám, tak tam auto spotrebuje okolo 5 litrov. Moje viac, trošku má väčší motor na jednej rozlohe. Opäť, Uniliot, 6-miestný pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Spotrebuje 0,93 litra na jedného cestujúceho. Takže to sú ohromné rozdiely a to je ohromná možnosť šetrenia zo zdrojí. Samozrejme, ostatné kľúčové parametre sú veľmi dôležité v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami, ako sú železnice, kamionová preprava, jednokolajová preprava, jednokolajka, letecká doprava, metro, ja neviem, magneticko-levitujúce systémy, lodná doprava, lanovková doprava. Technológia Skyway je vyznačená za každým zelenou farbou v porovnaní s inými dopravnými systémami, napríklad pri investičných nákladoch. Pri prevádzkových nákladoch, pri spotrebe energii, kapacite, maximálna kapacita
nášho dopravného systému je 55 tisíc klientov alebo cestujúcich za jednu hodinu. Environmentálne zaťaženie, čiže znečisťovanie životného prostredia. Minimálne, de facto nulové. Nehodovosť. Opäť na veľmi, veľmi nízkej úrovne. A trúfam si povedať, že nie z dôvodu technológií. Nikdy neviete vylúčiť nejaký zásah z vrchu, som povedal, prírody a tak ďalej. Normálne prevádzke je de facto de jure nehodovosť vylúčená. To je technológia, ktorá je doslova do písmena predurčená ako dopravný systém pre 21. storočie. Vo svete nič lepšie nie. Tak v vysokom štádiu rozpracované, ocertifikované a už postavené. Rôzne výskumy samozrejme sú. Od Maska počnúc až neviem kde. Takže v väčšine prípade utek skuter, ako hovoria naši bratia Češi. Čiže poďme sa pozrieť ešte raz na tie problémy doprave, ktoré máme a ktoré tento dopravný systém spoločnosti Skyway rieši a dokáže vyriešiť. Lebo riešiť a vyriešiť sú veľmi rozličné pojmy. Je to isté ako v zdravotníctve, hovoríme, že lekári liečia, to majú radi, ale nevyliečia. Skoro som si vodu vylial. Hovorili sme o preťaženie dopravných ciest. De facto de jure to je nemožné, nakoľko systém je plne automatizovaný. Sledujú sa jednotlivé plate. Nemôže dôjsť k preťaženiu dopravného systému. Dostatočná bezpečnosť. Spoločnosť Skyway v spolupráci s inými renomovanými firmami, celosvetovo známymi firmami, využíva najmodernejšie systémy pre bezpečnosť. Znečisťovanie životného prostredia. Hovoril som o zelenej energii, videli ste sami tú spotrebu, čiže vysoká energetická spotreba. Takto spoločnosť ide cestou radikálneho znižovania spotreby. To je myšlienko tejto strunovej dopravy, je to inžinier Anatolij Eduardovič Junický, ktorý viac ako 40 rokov svojho života obetoval tejto technológii. Prvým myšlienkám v 70. rokoch, prvým nákresom, výkresom, potom začal budovať túto technológiu v podmoskovom mestečku Ozery. Vieme, čo sa tam stalo. Potom sa presťahoval do Litvy, kde kúpil pozemok, začal budovať ekotechnopark. Vieme, že odtiaľ tiež muselo ísť. Tretíkrát začal z nuly v Bielorusku, kde vláda Bieloruska, nedaleko od Minska, od hlavného mesta, asi 50 kilometrov, mu pridelila do dlhodobého prenájmu tankodrom. Povedala, tak tu si môžeš budovať svoje dopravné systémy. Človek s veľkým srdcom, človek vizionár a človek vie, o čom hovorí. Sám povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny konštruktér Skyway Anatolij Junický. Od toho času, keď začal s týmto projektom, ubehlo samozrejme veľa, veľa rokov a spoločnosť sa vypracovala naozaj do renomovanej spoločnosti s vysokým kreditom po celom svete a zúčastnila sa viacerých veľmi významných celosvetových výstav. Prvýkrát v roku 2016, toto je fotografia z Inotransu v Berlíne, ktorý sa konal v septembri v roku 2016. A potom o dva roky opäť sme sa zúčastnili Inotrans výstavy v Berlíne s našim Juniliotom. Samozrejme, medzi tým sa absolvovali výstavy v Moskve. V
Singapúre, Indii, Indonézii, Arabských Emirátoch, Abu Dhabi, Dubaji, mnohých svetových metropolách, kde naozaj odborníci boli veľmi prekvapení touto dopravnou technológiou. To sú fakty, ktoré sa nedajú odkryť. Všetky činnosti spoločnosti sú certifikované spoločnosťou TÜV. Znamená, že takisto ako v dobrých firmách aj na západe prebiehajú interné, externé audity, spoločnosť má na troch miestach, troch business centrách, kancelárie, svoje vlastné. Akurát pred mesiacom sa sťahovalo asi 1000 spolupracovníkov, odborníkov do tretieho kancelárskeho komplexu, ktorý je majiteľom alebo vlastníkom týchto kancelárií je spoločnosť Skyway. V technologickom závode, výrobnom závode pracuje viac ako 1000 špičkových odborníkov. Momentálne sa zameriavajú na výrobu, vyladenie technológie pre dopravu morských kontajnerov, technológie Unicont, ktoré budú dopravené do Šarže, kde sa stávajú tieto trasy. Ja o tom ešte budem hovoriť trošičku. Dostali sme sa k ekotechnoparku, o ktorom som už trošičku tak hovoril. Toto je bývalý tankodrom, pozrite si. Je to zhruba 37 hektárov pozemku, kde je vybudovaných už 6 dopravných systémov, teraz sa buduje 6. dopravný systém, 5 z nich je ocertifikovaný. Slúži ako technologicko-technicko-certifikačné centrum spoločnosti Skyway, ktoré navštívilo spustu zahraničných návštev, vládnych delegácií, ministrov, významných osobností. Napríklad minulý rok Steve Segal navštívil ekotechnopark, povozil sa v Unibuse. Mimochodom je veľmi aktívnym podporovateľom tohto projektu. Momentálne spoločnosť buduje centrum Spojených arabských emirátov v Šarži. Sú k dispozícii nové videá, pri nejakej príležitosti samozrejme rád vám ich ukážem. Momentálne sa budujú dve trasy súbežne. 2,5-kilometrová trasa pre nákladnú dopravu, pre kontajnery morské, 40-stopové. A buduje sa 2,5-kilometrová trasa veľkokapacitná doprava osôb. Mestská doprava. Spoločnosť samozrejme po tých prvotných začiatkoch, kde sa budovali menšie dopravné systémy ako Unibike, Uniwind, menší Unibus, na základe poptávky trhu, na základe žiadosti našich budúcich obchodných partnerov a veľkých investorov, zmenila to smerovanie spoločnosti a momentálne sa sústredujeme na tie dopravné systémy, o ktoré je reálny záujem vo svete. Čiže preprava morských kontajnerov, hovoril som o prístavoch, aké sú v katastrofických podmienkach a veľkokapacitný dopravný systém pre dopravu osôb. Lebo či metra, či už dopravné systémy, ktoré sú vybudované v tých veľkomestách, už nestačia prepraviť také množstvo ľudí, aké by potrebovalo byť prepravené. My sme v lani v októbri dokončili prvú fázu výstavby tohto centra v Šarži. Už od októbra je pod certifikačným dozorom a na skúšobnom certifikačnom poligóne dopravný systém štvormiestný Unibike o vyhotovení VIP pre šejkov arabských. A ako som už hovoril, od októbra je tento dopravný systém v prevádzke.
Spoločnosť Skyway získala dôveru vlády Spojených arabských emirátov a spoločnosť bola zaradená medzi 15 najvýznamnejšie spoločnosti, ktoré sú zastúpené v tomto centre. Ešte naviac, my sme ako prví, ďalšie tie ostatné spoločnosti budú nasledovať až potom, keď spoločnosť Skyway dokončí výstavbu v Šarži. Získali sme projekt na vybudovanie 15-kilometrovej trate priamo v Dubaji, v centre s 21 stanicami. Sledme si ešte pred záverom, ako hovorím o technológii, tie prínosy tejto technológie pre ľudstvo. Je to dopravný systém, ktorý je inovatívny. Buduje sa nad zemou, čiže nadzemný s vysokou rýchlosťou, je bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. To sú veľmi dôležité atribúty, ktoré nie všetky tieto atribúty spĺňajú dnešné konvenčné dopravné systémy. Trošku histórii spoločnosti, o histórii projektu, ako som už hovoril, pán Junický začal s dizajnom technológie v 70. rokoch, 1978. A samozrejme, kým sa prešlo k realizácii, prešlo veľmi veľa rokov. Spomínal som, koľko razy musel začať od znova. A od roku 2014 začalo seriózne projektovanie, nastúpili inžinieri. V roku 2015 sa začal budovať ekotechnopark, myslím v auguste. V roku 2016 sa začal budovať prvý dopravný systém pre Unibike na tomto ekotechnoparku. Na 2018 roku v novembri sa tento dopravný systém prvýkrát spustil a veľmi úspešne. Započal sa proces certifikácie, demonstrácie dopravných systémov, ako som už hovoril, dnes už sa stavia šiesty dopravný systém. A tento rok je rokom veľmi významný, lebo podľa slov pána Junického spoločnosť vyvedie túto dopravu na svetový dopravný trh. A to bude začiatok veľkého biznisu. Spoločnosť má ambície do 10 rokov od vyjdenia na trh obsadiť to 50% dopravy po celom svete. Ako sa financuje projekt? Projekt sa financuje od roku 2014. Celá tá nábehová fáza spoločnosti, ten startup, bol rozdelený do 15 etap. Začala sa v tým apríli prvá etapa v roku 2014. Postupne, samozrejme, každá etapa bola presne popísaná, aké druhy prác, aké druhé činnosti, koľko financií má prísť do firmy. Čiže keď sa splnili všetky podmienky, ktorými bola definovaná tá ktorá etapa, tak sa prechádzalo na ďalšiu etapu. A takýmto spôsobom sme prišli až do 14. etapy. Je to predposledná etapa, ktorá momentálne prebieha. Čaká nás ešte posledná 15. etapa. Každá etapa má svoje pravidlá, ako pre kreditovateľov, respektíve investorov, ako im spoločnosť a čím im zaručí záruku ich investícií. Tak počnúť s prvou etapou ako výmenu na základe konvertibilnej zmluvy, každý jeden kreditor, každý jeden investor dostáva opcie spoločnosti na budúcej akcie s určitým diskontom. Vieme, že spoločnosť emitovala 400 miliárd podielov s nominálnou hodnotou 1 dolár každý jeden podiel. A tieto opcie prechodom na burzu budú vymenené 1:1 na obchodovateľné akcie.
Čo to znamená, keď hovorím o diskonte? Znamená to, že stále toto číslo 1, tá nominálna hodnota, sa delí aktuálnym diskontom. Napríklad diskonty v začiatkoch boli veľmi vysoké. Znamená, že tá reálna hodnota tých opcií bola veľmi nízka. Čím vyšší diskont, tým vyššia hodnota, reálna hodnota opcií. A koľko boli vysoké rizika? Nebol výrobný závod, nebol vybudovaný ekotechnopark, firma nemala vlastné kancelárske priestory, nezúčastnila sa žiadnej výstavy, nebola iná technológia. Čiže ambície a vízia bola. Ale neboli ešte hmatateľné výsledky. A Palinický si veľmi dobre uvedomoval tých začiatkov, že vo svete okolo 80% startupov skrachuje. Z niekoľkých dôvodov. Hlavne sú to dôvody finančného charakteru, nedostane dostatok financií tá spoločnosť, alebo nevie vyvinúť, dokončiť vývoj toho výrobku alebo technológie, na ktorom pracoval. My sme tieto tzv. Detské choroby dávno prekonali. Ako som hovoril, technológia je hotová, ocertifikovaná, pracuje sa na viacerých projektoch momentálne v spoločnosti a tento rok sa technológia vyvedie na dopravný trh. A samozrejme, tým, ako sa plnili úlohy v každej etape, tak sa tie diskonty znižovali, tie rabaty, respektíve rabaty sa znižovali a hodnota akcií, hodnota opcií narastala. Prečo narastala? Lebo nastal proces kapitalizácie spoločnosti. Dneska, keď sme mali ten meeting s top expertami, bol prítomný aj člen vedenia pán Vladimír Maslov, kde ukázal audit spoločnosti za rok 2019 a ukázal práve tento rozdiel medzi rokom 2018 k 1.1., čiže k 1. januáru 2018 a k 31. decembru 2019, ako narástla hodnota spoločnosti. Že tá vnútorná kapitalizácia naozaj prebieha veľmi úspešne. A vďaka tejto kapitalizácii tie diskonty postupom čase stále klesali a už neboli tie rizika, respektíve tie rizika sa naozaj zmenšili na minimum. To časové riziko a riziko toho, že sa zmení legislatíva, alebo príde niečo podobné ako táto, tieto problémy s koronavírusom, nechcem hovoriť pandémiu, lebo to nie je pandémia, ale človek nikdy nevie. Čiže samozrejme, že pri každom projekte, pri každej investícii sú rizika. Keby vám niekto povedal, že pozná 100% projekt bez rizika, tak vás povedal. Ale my už z terajšieho diania vieme predpovedať tú budúcnosť. Lebo o technológiu je naozaj seriózny záujem zo všetkých kontinentov. Samozrejme, to kreditovanie projektu alebo investície sa môžu robiť jednorázovo alebo na splátky. Sú rôzne balíky. Nebudeme sa dnes zaoberať balíkmi, pokiaľ budete mať záujem, tí ľudia, alebo ten človek, ktorý vás pozval na dnešný webinár, vám to ochotne vysvetlí. Aby som sa sústredil na posledný, ktorý je v ponuke, a je to investičný program Step Up 2021, ktorý v tejto podobe, ako ho vidíte tu, o 5 dní končí. Lebo je tam možnosť podporiť projekt s diskontom 1:50 alebo 1:90. Čo to znamená? Skúste vydeliť 1:50, tak dostajete 0,02. Keď to vydelíte 1:90, dostanete 0,008 alebo koľko.
To je tá reálna hodnota voči nominálnej hodnote. My sme urobili veľmi veľký ústretový krok voči našim partnerom, voči našim klientom, voči našim budúcim klientom, potenciálnym partnerom, že de facto sme sa vrátili o 2 roky späť. A ponúkli sme také podmienky, ktoré boli pred 2 roky. Mnoho spoločnosti v priebehu tohto koronavírusu ponúka rôzne výhody svojim klientom, budúcim klientom, aby si udržal klientel. Čiže my sme tiež ponúkli takéto možnosti. Od 1. septembra tie diskonty, čiže tie zľavy sa menia, buď 1:40, 1:80. A maximálne ten ústretový krok bude trvať do posledného dňa v októbri. Takže využite tú možnosť teraz veľmi výhodne vstúpiť do projektu, veľmi výhodne podporiť tento projekt, nakoľko čas, ako som hovoril, sa kráti. Tí, ktorí sa rozhodnú pre splátkový systém, či už pri tom diskonte 1:50 alebo pri diskonte 1:90, tak bude im k dispozícii progresívny diskont. Ten progresívny diskont znamená, že čím viac splátok zaplatím, lebo je to buď jednotná suma $600, ktorú môžete splácať po dobu 12 mesiacov, čiže po $50 mesačne. Alebo je to suma $1,200, ktorú môžete splácať tiež po dobu 12 mesiacov, v sume $100 mesačne. A čím viacej splátok zaplatíte, tým máte vyšší diskont. Až pri zaplatení poslednej splátky máte ten diskont 1:50, respektíve 1:90, zaistené pre celý balík. Samozrejme, keď to splatíte jednorázovo, tak ten diskont, tie diskonty máte okamžite. Aké sú možnosti? Mám rád ponuky, v ktorých si môžem vybrať. Kde ma netlačia k múru. Musíš, lebo nemusíš. Musíme len zomrieť. Ale máte možnosť výberu. To znamená, že vy môžete byť majiteľmi týchto opcií, budúcich obchodovateľných akcií, alebo môžete byť držiteľom. Aký je rozdiel medzi týmto? Rozdiel je v tom, že v prvom prípade za vašu podporu, za vaše kreditovanie projektu dostávate opcie na budúce akcie v spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding. Ako protihodnotu či vašej investície na základe konvertibilnej zmluvy, ako som už hovoril, kde sú všetky vaše práva a tak ďalej opísané. Vy sa rozhodnete tie opcie nechať, čiže súhlasíte, že prejdú do vášho vlastníctva. Tým pádom sa automaticky stávate akcionárom spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding a spolumajiteľom technológie. Znamená, že ako v družstve ste spolumajiteľom technológie. A tým pádom samozrejme ste zapísaní v registri akcionárov spoločnosti. Počkajte si, kým spoločnosť pôjde na burzu, tam sa vám to samozrejme urobí tá výmena 1:1 podľa toho, koľko opcií momentálne máte. Urobí sa výmena 1:1 na obchodovateľné akcie. A teraz si predstavte, že máte, že sa rozhodli podporiť projekt tým balíkom Step Up za $1,200. $1,200. Dostávate s tým 108 tisíc podielov, alebo cien na budúce akcie. A dňom, keď sa firma ocitne na burze, týchto 108 tisíc opcií sa vám vymení 1:1 na 108 tisíc kusov obchodovateľných akcií, nominálnou hodnotou $1. To nie je zlý odpor. Alebo
Vy si poviete, že vy sa bojíte burzy, alebo ja neviem. Vy si len chcete zachovať hodnotu vašich úspor, vašej investície, tak si môžete vybrať možnosť, že dostávate od spoločnosti garanciu, že po troch rokoch od dňa vašej investície si môžete ten svoj vklad vybrať späť s maximálne 4% ročným úrokom. To znamená, že ste ako držiteľ, nie ste majiteľom tých opcií, ste veriteľ majúci záruku a o tie roky od toho dňa vašej investície môžete požiadať spoločnosť o poslanie vášho vkladu na váš bankový účet s maximálne 4% ročným úrokom. Pozrite sa, v živote nebýva veľa šancí na veľký obchod. Veľa ľudí má vnú rukou, okolo veľa ľudí to prejde bez povšimnutia. Ale všetky tieto giganty vo svete začínali ako start. Všetky. A Pajrecký hovorí, že my robíme obchod tisícročia, ktorý ešte na svete doteraz daný nebol. Všetnú firmu by som vám predstavil, uvodzovka, každý z vás ju pozná, o spoločnosť Facebook. Zuckerberg sa pripravoval na burzu na Initial Public Offering 7 rokov, od roku 2004 do roku 2012. Kto z nás o tom vedel? Kto mal možnosť podporiť projekt, startupový projekt Facebook? Má asi nikto, lebo to bol uzavretý start. Samozrejme, okrem tých, ktorí ho podporovali. Čiže nemali sme takú možnosť. Teraz už môžeme investovať, samozrejme, teraz hodnota akcie okolo $260. Ale tu v tejto fáze, keď hodnota tých startupových podielov bola centová, nikto z nás tú možnosť nemá. Ale my dávame tú možnosť každému. My hovoríme otvorene. Je to otvorený start. To sa rozhodne, môže projekt samozrejme podporiť. Čo vám ponúkame? Spoločnosť Skyward Community vám ponúka férovú spoluprácu, školenie na každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov, podporu 24/7, 24 hodín 7 dní v týždni. Aby ste si nemysleli, že ste sami, tak do projektu zatiaľ investovalo, respektíve podporu tento projekt, viac ako 500 000 podporovateľov, viac ako 200 krajín sveta. A to je vaša životná šanca. Môžete ju využiť, alebo môžete si to nechať tak, aby vás to obišlo. Je to len a len vaše rozhodnutie. Čo sú vaše výhody? Máte podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. To nie je veľa svetových korporácií dáva takúto možnosť. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Ja som hovoril, akú má ambíciu spoločnosti, to 10 rokov. Tam budú stovky a stovky a tisíce projektov. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií, respektíve momentálne opcií. Už v októbri v roku 2018 bolo prvých 5 000 investorov v spoločnosti schopných predať svoje opcie až so ziskom 10-násobku. Spoločnosť príchodom na burzu sa stane jedna vec, že tie opcie sa stanú obchodovateľnými akciami. Akcie sú ako váš majetok, ako dom, auto, pokiaľ zatiaľ nemáte na lízy. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčat ako dedičstvo. Že narábate s tými akciami už podľa vašho rozhodnutia.
Ako som hovoril, aktuálna hodnota akcií je oveľa nižšia, ako je ich nominálna hodnota. Nominálna hodnota každého jedného podielu je 1 americký dolar. Taká reálna hodnota je tá, v tomto prípade, keď si tú jednotku vydelíte 90. To je reálna hodnota, za ktorú môžete získať jednu opciu. A v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie. Respektíve predať časť vašich akcií. Ďalšiu časť nechať na dividend. Nakoľko podľa business plánu 20% zo zisku spoločnosti každý rok pôjde na vyplatenie dividend. Záleží len na vás, koľko tých akcií budete v konečnom dôsledku mať. To rozhodnutie samozrejme na nás. Jedno moje odporúčanie záverom. Zavolajte si s tým človekom, ktorý vás nezavolá na túto prednášku, na tento webinár a dohodnite sa s ním na otvorenie si vášho osobného kabinetu na internete. Nie je zriadenie osobného kabinetu podmienené ničím. Je to samozrejme bezplatné. Ale máte tam všetky potrebné informácie, aby ste sa vedeli dobre rozhodnúť. Máte tam informácie o technológii. Máte tam správy, každý deň pribúdajú nové a nové. Máte tam informácie o partnerskom programe. Máte tam informácie o histórii spoločnosti. Máte tam spustu informácií, na základe sa môžete naozaj jednoznačne rozhodnúť. Áno, idem do toho respektíve. Nejdem do toho, počkám si ešte ďalších 100 rokov na ďalšiu super príležitosť. Toto bol posledný slide z mojej prezentácie. Vidím tu nejakú otázku od Toma. Zdravím, pane Solár, kdyby vystriedala opozice Lukašenka v Bielorusku, myslíte, že by to mohlo ovplyvniť nejak od Skyway? Môj osobný názor je, že nie, lebo ako vláda, ako celá sa nestávala nejak velice podporným spôsobom projektu. Tak konec koncov z toho dôvodu, že nesúhlasilo ministerstvo dopravy s vybudovaním 25-kilometrovej trate pre vysokorýchlostnú dopravu, tak pán Junický išiel do Spojených arabských emirátov. Keby tak nám by bola naklonená, tak už dávno tá trasa je hotová. Takže osobne si myslím, že v tomto prípade, osobne si ja myslím, že v tomto prípade to nejaký vplyv nebude mať. Proste závod je súkromný, kancelárie sú súkromné, technopark je podľa zmluvy, myslím, prenajatý na 40 rokov, Konec koncov sme už technológiu ukázali, technológiu sme certifikovali, to všetko funguje, že vidím nejaký dôvod, prečo by sa nepokračovalo ďalej, či už s Lukašenkom alebo bez Lukašenka. Takže sú nejaké nové fotky z Emirátov. Ja som videl nové video z Emirátov, ale myslím si, že nejaké nové fotky boli aj na stránke pána Junického, respektíve na stránke RSV. To, čo je aktuálne z Emirátov, že tých 46 alebo 47 pilierov tých oblúkov tých bol dokončený, dodané boli kolajnicové systémy, dokončená bola výsadba na nádvorí toho dreveného ekodomu. Zatiaľ, ako práce jedú podľa plánu, nejaké stržanie kvôli koronavírusu, tam nie sú, aspoň nie nejaké nebezpečné. Skále platí to, že proste, aby sa čím skorej tieto dve dráhy, tá 2,5 kilometrová pre prepravu morských kontajnerov a 2,5 kilometrová trasa pre vysoko kapacitnú osobnú dopravu, aby sa čím skôr dokončili.
komponenty už sa kompletizujú v závode, súbežne sa robí aj certifikácia tých komponentov, respektíve sa používajú certifikované komponenty. Takže všetko je tak, ako má. Pokiaľ nie je viac otázok, ďakujem vám za vašu podporu, za vašu priazeň, za účasť na tomto webinári. Budeme mať ďalší webinár vo štvrtok o 21. hodine. Nezabudnite, nie o 20. ale o 21. hodine. Bude to technicko-informačný webinár. Budem sa opäť venovať nejakej zaujímavej informácii. V každom prípade čakám od vás návrhy, o čom by mal byť ten štvrtkajší webinár, čo vám nie je jasné, či štruktúra, či dividendy, či proste ďalšie veci, ktoré sme už nejakým spôsobom prezentovali, ale samozrejme, alebo duplikáciu opäť, opakovanie je matka múdrosti. Pokiaľ máte nápad, pokiaľ máte návrh, píšte mi na moju mailovú adresu. Pozdravujem vám, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, to budú noc. Dovidenia.